Celia, pozdravujem vás z našej Trnavy. Je veľkonočná nedela, alebo nedela, kde ste po skriečne. Máme za sebou veľkonočné stredne. Posolstvo zeleného štvrtku, keď Ježiš ustanovil večeru pánovej alebo eucharistiu. Máme za sebou veľký piatok, keď Ježiš v bolestiach zomiera na kríži. Ale máme za sebou aj radosnú liturgiu Bielej soboty, ktorá nám hovorí, že svetlo vyťazí nad tmou, tma nad nenávisťou a život nad smrťou. Veľká noc je tým najväčším posolstvom nádeje, ktoré máme pred sebou. Veľká noc je tým najväčším posolstvom celého kresťanstva. Aj v dnešných pohnutých časoch často zažívame tieto beznádeje v spoločnosti, v politike, v práci, v rodine, na tých najrôznejších úrovniach. Ale práve Veľká noc nám hovorí, že zlo, neláska, jednoducho nemajú moc. Smrť nemôže vyťaziť. Na konci je svetlo, na konci je víťazstvo. Pretože Ježíš zlomil moc smrti. Zlomil moc smrti a zla. Zlomil moc tmy nad týmto svetom. Buďme aj my, ako kresťania, posolstvom nádeje v tomto svete. Neprinášajme zlobu, ale ukážme túto veľkú noc, že nádej je jednoducho niekto zvíťaziť. Kristus stal z mŕtvych, radujme sa. Aleluja.